Koľko vaša firma zarobila najviac za jeden rok? Niečo málo na 4 milióny obrat. Takže dnes som tu s. Martin Velič, s Martinom Veličom. Ak by náhodou niekto nevedel, tak venujete sa? Kedysi dávno profesionálnej cyklistike a trošku som pri tom aj ostal. Máme s bratom brand cyklistického oblečenia. Ak toto pozerá nejaký mladý športovec, čo je možno od vás jedna rada, ktorú by ste mu dali, aby sa dokázal živiť tým, čo ho baví, a to je ten šport? Tak určite to musí mysleť vážne, venovať sa tomu na 100%, dávať tomu na 100%. To, že ja s bratom sme sa stali profesionálnymi cyklistami alebo športovcami, predtým je 15 rokov driny a práce a odriekania. A ak chce niekto byť úspešný v hocičom, musí ho to baviť to, čo robí. Určite, musí ho to baviť, musí byť do toho vložený na 100% a zároveň musí vedieť, že to je drina a musí akceptovať to, že to drina bude. Naozaj, že tie výsledky sa dostavia, ak sa dostavia, tak len po dlhom čase. Čo vás privedlo k tomu podnikaniu? Ja by som klamal, keby som povedal, že to bol akože strašne premyslený plán. Vedeli sme s Petrom, že už sme dosiahli v tej našej cyklistickej kariére nejaký level, cez ktorý sa už asi nedostaneme. Sú rôzne cesty, hej, niekto sa začne venovať trošku charite, niekto začne študovať popri tom športe alebo profesionálnom športe. Nás to nejako vyplulo do toho podnikania. Koľko vaša firma zarobila najviac za jeden rok? Za jeden rok to bolo vlastne v covidovom období, kedy cyklopriemysel bol v úplnom boome a vtedy sme boli, myslím, že niečo málo na 4 milióny obrat. Čo je možno jedna vec na podnikaní, ktorú ste vy nečakali a chceli by ste, aby to ostatní vedeli? A budem úprimný, mysleli sme si, že to bude ľahšie. Ja som končil svoju športovú kariéru s tým, že to podnikanie ma bavilo oveľa viac. Už som naozaj cítil, že tam ma to ťahá viacej do toho podnikania, do toho budovania toho brandu. Ak by som vedel, že to stojí toľko úsilia, nervov, tak by som asi potiahol tú svoju športovú kariéru o čosi dlhšie, úprimne, ale zároveň to, že sme boli natoľko naivní, že sme s tým začali na tom úplnom začiatku, asi by sme s tým nikdy nezačali, keby sme vedeli, že koľko to stojí úsilia. Ak by som aj ja, aj vy zajtra zomreli a mohol by po vás zostať len jeden jediný odkaz, čo by to bolo? Tak ja tým, že som otec 11-ročného Adamka, to moje dieťa, to je to, čo ja sa tu snažím odovzdať našej spoločnosti, že na konci dňa nejakého hotového človeka, ktorý bude mať nejaké hodnoty, bude chcieť niečo samozrejme aj dosiahnuť, ale zároveň, že to bude dobrý človek. Čiže ja by som to, tým, že som 40-ročný otec, tak asi z tohto pohľadu. Že rodina na prvom mieste. Určite. To je super rady, ďakujem krásne.